Základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých vo Ščadnici, Žilinský samosprávny kraj, Kysucké kultúrne stredisko v Čadci a obec Oščadnica usporiadali v nedeľu 10. októbra 2010 v kultúrnom dome vo Ščadnici 4. ročník benefičného koncertu Od srdca k srdcu. V kultúrnom programe vystúpil detský folklórny súbor Terchváček z Terchovej a folklórny súbor Račan zo Ščadnice. Podujatie finančne podporilo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky a výťažok z benefičného koncertu bol venovaný pre siroty Bugajové. Predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár zhodnotil význam takýchto podujatí pre ľudí. Som veľmi rád, že Žilinský samosprávny kraj prostredníctvom nášho Kysuckého kultúrneho strediska bol spoluorganizátorom tohto krásneho benefičného podujatia tu vo Šťadnici, nazvaného Od srdca k srdcu, ktoré bolo určené na podporu 3 sirôt, ktoré ostali po tej tragickej nehode tu v tejto obci. Ako si práve tí, ktorí možno nebolo tak nadelené, ktorí sú organizovaní dnes v Slovenskom zväze telesne postihnutých, vedia viacej darovať a oni boli tí, ktorí boli iniciátormi tohto podujatia a my veľmi radi prispiejeme do toho. A som presvedčený, že to bude aj budúcie na tie ďalšie ročníky, pokiaľ tu bude o to záujem, pretože pomáhať je niečo, čo každého môže len obohatiť a v tomto prípade to bolo možno alebo trojnásobne. Ja by som chcel všetkým poďakovať, ktorí prišli a podporili tento benefičný koncert, toto podujatie a teším sa na ďalší ročník.